do tohto zápasu oba celky. Najprv teda zostava holandskej reprezentačnej 19. Tentokrát je tu ale štandardná situácia holandská. Xavi Simons posielal loptu smerom na bránu Adama Danka, zakončoval aj preto turnaj prípravný. Úroveň stredného záložníka, kde aj hráva v klube. Opäť pozor, ale teraz na druhej strane, tu je Xavi Simons. Pomáha si z Fanak. Je veľmi nebezpečné dávať si pozor na prihrávky, ktoré budú smerovať aj od tohto muža, Xaviho Simonsa. Jedna z nich už práve pre... Rodiaci sa protiútok, holandská Simons. Ale tu je iný muž. Hráč parížského Saint-Germain. Xavi Simons. Anaken. Simons. Stále. Xavi Simons obtáča sa okolo našich dvoch hráčov. Lopta preletela. Simons. Xavi Simons zasekol si dvoch hráčov. Teraz vylepšiť situáciu pred branou. Faul to nebol. Hráme ďalej. Xavi Simons. Výmena z lopty v strede formácie. Xavi Simons. Xavi Simons na 2 dotyky robí kľúčku. Petičkou to nakúpil v súboji. Fanaken. Tu je Xavi Simons. Pripravil to opäť ofenzíva holandská. Xavi Simons. Prihráva na Mesa. Simons. Fanaken. Svojich hráčov vysoko a to sa nám stáva práve osudným. Tu je Simons. Loptu sme prišli, ale nápec. Pozor, ale teraz na stratu tesne pred pokutovým územím. Okamžite ako príde pokyn z lavičky na napadanie 4 alebo 5 kusov holandských hráčov. Okajdoš, 18 Gabriel Halabrín a 19 Samuel Kopas. Bodový zisk z tohto stretnutia. Ale pri lopte je Xavi Simons, jeho zakončenie Artur Gajdoš, ale našiel iba Xaviho Simonsa, ten vtipne vysunul nového muža Univara. Spolupráca opäť so Simonsom, výborné pole a štadión Antona Malatinského, kde sa budú odohrávať teda sú. Xavi Simons rozbieha sa mu aj s 21-kou Mezrík, na druhej strane je Univar. Tak sa ospravedlňujem aj za tento chybný údaj. A nachádzajú sa na súpiske AC z Urgelu na Michala Boledoviča. Lopta vedie po ľavej strane, lenže Xavi Simons ukázal. Ale nedarí sa nám dostať do pokutového územia, nedokážeme si nájsť priestor na zakončenie. No a Samuel Urgela bude prol. A lopta už je na kopačkách Xaviho Simonsa. Fitzjim vybehol proti nemu Jakub Luka. Nedokázal ho zastaviť. Xavi Simons, tu je Anakena, lopta do pokutového územia, lopta vyrazená Adamom Dankom na kopačky Xaviho Simonsa, ktorý dostať loptu z vlastného pokutového územia. Tu je Simons. Fitzjim, Simons. Emega si robí priestor. Zatiaľ Salma ustal tento súboj. Tu je Xavi Simons. Po góloch Martina